Dobre, takže čaute, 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 ja som 5555 a tu je naša izba. Tu sa púšia nejaká neviem, nemecká telka, tu sme hrali krúžky a, a tu je nejaký, nejaký zájemný balík, prišiel, čo to tu len môže byť. Yeah! To je taký vlog moment. Richard, opíš, čo sa deje práve. To, Aktuálne sme Mána niekde a, nie a, neviem, a neviem, kde sme. Tu je tá rieka. Neviem. Niečo sa deje. Pomoc. Neviem. Je tu veľa vecí. A dobré ráno. Fashion food blogerky Richard a David sa vám hlásia s nejakými nami moči, takže ideme taste test. Richard. Bude to dobre na <laughs> Je to Mhm. Mm no, Dobre, neviem. idem za na maľu. Aha. Takže robíme prankol na, na Marcela. Prankol, ahoj Marcel, toto je prankol. My sme taký prank um, city. Um, minul som 15 eur na sushi. Uh, a doniesie mu tak asi 5 eur hodnotu v sushi. David, buď ticho, sme v Prahe. Um, aktuálne, ešte ti poviem, Wow. Je to veľmi veľké. Máme sa. Máme veľa azijských vecí. Richard má kávu. Čau, Richard. A tu je odloj. A to bude... A je tu strašne veľa ľudí. Super, to je všetko. Odloj. Wow, Richard, Je to bola cukríka Richard? Z To je všetko? Z jemych. všetky? Ich. A toto sú dobré. Všetko toto. Toto vyzerá úžasne. Všetko toto. Z Wow. Z A tu to vyrábajú cukríky. Pozri sa. Ziemich jemych. Richard daj update. Update. Uh, fotia sa a pozrieme. Je tu veľa vecí. Nie je to veľa veci. Je, tu, 10 slov. Sú tu veci. Ostrihané. Daj mi. dám ti. Mi dal tašku. Takže čaute, ja som Vajíčko. Podcast! To je Richard. A, a sme pol hodinu od domu a neviem, ako sme sa, kde sme. Ale ideme domov. Richard? Uh, ja som navigácia teraz. Hovor. Uh, ja som navigácia. Tu nemôžem hovoriť, už teraz to budú počuť ľudia. je vtedy to počuť ľudia. A... Uh. Takže Richard, ani odfotím toto do videa, takže... Super, máš krásnu fotku. Nádherná. Je to Hello Kitty. Mám mm -hmm. ďalších veľa vecí, ja som si kúpil prímenáčka. Wow. Je To taký záživný vlog. Ideme domov. Ja sa do kamery. Ja som iba smutný z toho, čo ide. Pozrieme sa veľmi do kamery. <laughs> Prečo varajú Despacito v roku 2022? Takže čaute ľudia, toto je strašný, strašný ďalný vlog. Máme tu čeli papričku z cukrík. Richard, nie, že to... Richard, dobre, tak to zjedz. Dobre, tak mi potom daj. Uf, Richard, zjedz si tu svoju časť. Mmm, štiplavé. Mmm, ňom, ňom, ňom. Hehehe. Čo prasa? Prasa už to jedz. No, no. Keď si to oblyzoval, ako oko. Ja to musím dezinfikovať, počkaj. Ako oko? Je to štipavé. Je to trochu pálivé. Je to ako keď si dáš niečo štipavé a potom máš načku. Ale v ústach. do dokáž drip. má záhradnícke topánky. Áno. Super. Richard, pozri sa, tu je... Uh, aktuálne to je Jalta krab. To je Yalta. A to je Jalta Krab. Ja je Jalta Krab. Uh -huh. Oh ja, oh ja, Edward, je z more, oh ja, oh ja, oh ja, ja, oh to oh ja, tragické, ty Richard, to bude, ja to budem musieť teraz vysniť, ale to je... To, to nie je dobré. To, To, to nie je dobré. To nemôžem. Toto je tragické. To je tragické. Toto je, to je NFTčka. Chce <laughs> give NFT. Wow. Richard, ako si užívaš jedlo? Je to medové. Aj toto je super. Richard, prosím, nedávaj si. Dobre, super. Daj, kdeš drip, lievaj. Ne vai drip. Essa é esse todo. Vilão se tu pede. Zredný drip. Ty si to vydripoval. Aha, dobra, super, ďakujem, ďakujem. Mne sa stačí iba trochu. Tak, dobra. Hej. Dobra, super. Na zdravie. Myslím, že to je smutý, a nie to, čo som myslel, že to je, ale... To je jedno, na zdravie. Dobra. Hm. Bude to dobre, keď tam bude, keď sa roztopí ten land. To je všetko.